Kdeže len tu. Ešte až chytím 10 sa som piču už. Stalo! Kurva, Ivano. To je piči toto už. Toto je život. Hen je červík, zobero. Čo? Červík. Kde? Hen. To je odlož. Tučučky. Keď tu budeme nocovať. A fajnovo šťavnatý. Šťavnatý je. Ale si ho dáme na divoko, so živhlavou. Tučnúčky, malý a šťavnatý. Hadam razím. Dobrý? Fajnový. Dobrý čakík. Nájde aj mne jedného. Dám si aj ja. Pôjde, tu som mal červíka do domu. Mám piči. Jaká dážovka. Alebo na chutnúčka. Tak. Na, zývaj červíka už. Páno si hľadám maso. Ani domov nejdem, na čo? Tu sú červíci. Mám piči. Zajebeme malé tela. Vrstve. Tak. Ale to je červíka. Ja som myslel, ak si vyťahol ten krompa, že ide rozjebať auto. A že ho ponosíme na súčasky. Na súčasky ho ponosíme a na dvore poskladáme. Víš čo? Rozmýšľam, že budem vás ten červíkov žrať. Však to mi všetko dá zem, aj vodu mi dá zem. Nebo si hoferov chodiť. Budem do červíkov a hadov. Jaj, ty kokot. A žíme. A do piči. A kurva. A vyjebaná pičo. Už som mal spať. Poobedňa siesta a tu už červíko žerem. O? Už? Včera bolo hojno, dneska bude hovno. Nemôže byť každý nedela. Nemôžem ešte jedného takého tučučkého nájsť. Takého šťavnatého na cheeseburger. Čerstvý šťavnatý háďatko. A ďalší. Ježiši, jaká dážďovka. Stežo? Jaká tučnučka je. Jaká si ty. Ježiši, jaký kaviár. Fajnová, ešte si jednu dám. Tak. A čo, to je zdravé? Ja. No ja ti dneska takú slípku ukážem, odpadneš. Čo? Včera som dostal slípku. Mám ju v bunde. Ukážem ti ju. Ja červíko žerem. Na. Musím nájsť tej kasy. Tak. Prejdeme z teka na valcov. Myslím, že áno. Ha? Povinnú výbavu máš? Krompáč, čakan. Kurva, tam. Ani červíka tu už není. Všetko som požeral. Maslo hlavný do piči. Ale víš čo? Oni, že boli prví na svete červíci. Potom bola doba ľadová. Najprv boli červíci, lebo ty keď ho dáš na poli, on nezdochne. On sa zondí a nevíš, že je samé samica, on je obojživel. Taká piča. Čo? Je to tak, máš pravdu. Kurva tam. Kúsime go. Vodu si mi dal. Ja si ma napočúval.